Čaute, moje jméno je Pajman TV a já vás vítám u mého dalšího videa z Minecraftu. Dneska si zahrajeme normální Minecraft. Bude to díl druhý, série první. A no. Tady jsme si svůj domček na toto. Ale bohužel jsem ho opustil a postavil jsem si o mnoho větší domček zo stonu. Toto je náš domček nový, já vám ho ukážem. Tak. To je náš nový domček, teda se to tam nemůže vidět, ale je zo stonu. Takže je celkom dobrý. Pokácím si tu strom. Můžete povedať, či vám, či sú nahlas bloky, pretože asi ani neviem. Lagy, trochu lagy. To zvaží, že není. Máme 5 uhlia v tomto prípade teda. Bez nášho domčeku. Nevzopovat. Tak. Jestli vypálila stone, aby sme mali vôbec. Tak, teraz to vypálím toto. Podpálím celé dům. Co tam furt lítáš do slepice? Slepko, co tam furt lítáš? Vole. Teď budem kratší, pretože by som to nejako nezvláda tie dlhšie diely, takže budeme točiť skôr kratšie diely. Aspoň na takých 5-4 minútky. Aby sme to mali, pretože dlhšie ako 4 minútky to nevydrží. Že asi budeme natočiť iba 4 minútky teda. A teda poviem hlavné veci a budeme natáčať novú sériu, teraz akurát bude z novej hry Growth, ktorú som si speciálne pre vás stiahnul. To je takú dobrú hru. A čo by som ešte k tomuto vám povedal? Už asi nič. Pretože už sa mi celkom aj nechcelo, vykraftím si mapu. Tak, ale môžem si vykraftiť mapu. Máme mapu. Wow. A takže my si teda ešte okrem tejto mapy si vykraftíme torčky. Tak a torčky. Tak, 20 torček. Torčky potrebujem sem, aby som videl. Že viem, že tento diel bol kratší, ale teším sa na oveľa dlhšie diely. Preto by som tento diel aj ukončil, pretože môj mobil to z procesoru už nezvláda, takže čus. A uvidíme sa u ďalšieho videa. Dajte like alebo subscribe. Ahoj.